uplynulom týždni prebiehali dni otvorených dverí v Žiarskej materskej škole a elokovaných triedách. Rodičia vybrali materskú školu pre svoje ratolesti aktívne a veľmi precízne. Rodičia s deťmi mali možnosť sa zahrať v priestoroch materských škôl, pričom sa im personál plne venoval. Pripravené pre nich boli rôzne hry, hračky, stavebnice a veľa iného. Z roka na rok zaznamenávame zvýšený záujem zo strany rodičov od dní otvorených dverí, čo nás nesmierne teší, pretože rodičia vidieť, že majú záujem získať informácie o konkrétnej materskej škole a takisto si popozerať priestory každej materskej školy. A zároveň detičky sa zahrajú v príjemnom prostredí s novými kamarátmi a majú možnosť ochutnať zo zdravých pomazánok, nátierok, šalátov, ktoré sú súčasťou jedálneho lístka každej materskej školy. Rodičia majú vysoké nároky a kritériá na materské školy. Pre svoje deti zvažujú možnosti, ktoré budú pre nich najlepšie. Rodičia počas dní otvorených dverí majú možnosť získať tieto informácie a v mesiaci marec, kedy prebieha zápis, sa rozhodnú pre konkrétnu materskú školu, buď ktorá ich najviac oslovila, že sa páči špecifický cieľ materskej školy, alebo majú najbližšie k bydlisku. Tam vlastne na tú materskú školu prinesú potom svoju žiadosť. Odpovede na žiadosti alebo rozhodnutia budeme dávať podľa kritérií, určených jednak našou legislatívou a jednak kritériami, ktoré sme si dali ako materská škola. Tým, že musíme počkať na rozhodnutia zo základných škôl o odklade povinnej školskej dochádzky, nakoľko uprednostňujeme hlavne tieto detičky, rozhodnutia budú vydávané rodičom v mesiaci jún. Rodičia, ktorí podľa kritérií vieme, že sa nedostanú na konkrétnu materskú školu, ktorú si vybrali, ponúkneme im alternatívnu materskú školu a je potom na nich, či príjmu alebo sa rozhodnú ináč.